pri treťom dieli Meflusta Show a dúfam, že aspoň tento sa bude zase páčiť. Zatiaľ teda prvé video malo 130 videní a to je len zatiaľ. A neviem, či to je presne týždeň alebo 5 dní a to je jedno, pretože dneska mám zase tréning a zase ho nestihnem. Nevadí. Druhé video zatiaľ iba 80 a nevadí, aj tak som rád a tak no. Dneska už som vlastne mal konečne tému. Aj som si ju konečne vravel, ale zabudol som ju, poradila mi ju kamoška. Ale najprv by som ešte chcel pozdraviť Vanesu Vašekovú, čau, dúfam, že to zase pozeráš. Vlastne mal som teda pripravené potom hovoriť o Martinke z Turca, tak by som s tým teraz začnem hovoriť o Martinke z Turca, dúfam, že to bude dobrá téma a že sa vám bude páčiť, takže Martinka z Turca, nechajte ju prosím vás už na pokoj, to je opäť krásna Slovenka, je vidieť, že je zo Slovenska, predsa len tá je krása, úplne, wow, a tá jej reč, wow, tak to je niečo úžasné, a keby že som žil v Turci, tak hneď by som za ňou išiel a hneď by som si chcel zobrať za manželku. A pochybujem, že by mala každé dieťa s druhým mužom, veď kto by ju každý ju predsa chce, ale tak no. Je to proste úplne superová, krásna žena, tak ju nechajte už na pokoji a vy ženy môžete len závidieť, že ona je taká krásna a vy také krásne. A to už dúfam, že nikto nepočul a to je jedno. Martinka z Turca vyrastala zrejme v Turcii a je to vidieť na jej krásnej pleti a krásnej tvári a na všetkom tom ďalšom. To, čo je má dole, určite by sa nikto nechcel vidieť, však sú tam predsa nohy. Martinka z Turca má krásne deti, krásnu mamu, o tej už ani nechcem hovoriť, to som normálne našiel na internete, že tá je Miss sveta, Miss World 1240, to je presne vidieť, že má toľko rokov nejak, no ja som dobrý v matike, to je jedna mal z nej trojku, môžem byť rád, a to je vďaka tomu, že chodím k nej na dovíčku k matikárke, nič som nepovedal. A bohužiaľ som dneska už nemám lerdamer, no, ja viem, to je smolá, taký je život. Za chvíľku mám tréning, ktorý zase nestihnem, no a čo by som vám mohol ukázať? Mám nápad, spravíme si súťaž. Môžete vyhrať vlastne moju parádnu šapicu. Takže môžete vyhrať túto šapicu, ak mi napíšete komentár k tomu, koho by som mohol, alebo o kom by som mohol vlastne rozprávať v ďalšej show. A ja vám túto čiarku zatiaľ odložím. Takto na mojej hlave. Serem na to. Tak ju nikto nedostanete. Sráči! Nič nedostanete, ale nie, predsa len niečo by som do tej súťaže mohol dať. Áno, môžeme túto nefunkčnú ceruzku červenú, aj by som chcel dať lepidlo, ale nevadilo, na lepidlo ďalej nemám. Túto ceruzku mám ešte raz, pozrite, ani nepíše, vidíte, už by som bol dávno červený. Nie som. Bam! Takže, niečo mi spadlo zo stoličky, asi som ju zlomil, nevadí. Dúfam, že ma nezabije, dúfam, že to nebolo počuť, nevadí. Takže, kde sme to skončili? Áno, napíšte mi komentár, koho by som mohol napodobniť, alebo o kom by som zase vlastne mohol rozprávať v Meflusta Show 4. Wait, 1, 2, 3, 4. Aspoň za to, aby som mohol mať tú dvojku z tej matiky na konci roka, no nevadí. Mám trojku, môžem byť rád. Ja som to pre vás iba odložil, nebojte sa, určite to dostanete a tešte sa na tú ceruzku, ktorú by ste vlastne mohli vyhrať. Fakt už teraz nemám o čom hovoriť. Čo ešte by som mohol ukázať? To som asi nemal ukázať. Môžem vám ešte ukázať asi nič. Tak bohužiaľ teraz už fakt nemám o kom hovoriť. Môžem tak povedať o... Myslíte, že to ceruzka funguje? Má tu podľa mňa niečo červené. Trošku upálime. Ale dobre, niečo červené tam podľa mňa je, nevadí. Možno teda, keď funguje tá vaša, možno bude práve tvoja ceruzka, ale musíte komentovať tam dole a lajknúť aj tam a tak. No, tak
dneska je to vlastne presne týždeň, čo natáčam, vlastne bude to práve týždeň alebo 5 dní, uvidíme a to je jedno vlastne, lebo aj vtedy som mal tréning aj pred 5 dňami, aj pred týždňom, takže tak. A viem, že možno je to tak divné, že vlastne takto robím s rukami, robia tak iba buzeranti, už sa budem to je jedno, proste nemám nič vlastne proti buzerantom, aj keď ja tiež nie som buzerant a nemám fakt proti nim nič, ale tak s týmto tu chodite do reči s tým a že to nebolo počuť zase a tak, už len hymna, no, čaute. A viem, že to trošku dlho trvá, no čo už. Je mi jasné, že už to každý asi vypol. Teraz na mňa vlasač, vlasy máš. Vlasa dedu, jak to vyzeráš. Vlasy, kleine Schnitzer, Arsch. Mladenie